Bol to obyčajný deň v škôlke. Valentínka sa naň veľmi tešila. Konečne prišla jej najlepšia kamarátka Agátka. Pre chorobu musela ostať doma a preto sa jej Valentínka už nemohla dočkať. Aj Agátka je veselá škôlkarka, má krátke hnedé vlasy, ktoré sa jej točia, že vyzerá ako ovečka. Valentínke sa jej kučery veľmi páčia. Agátka má veľké hnedé oči a jej najobľúbenejšia farba je ružová. Sú kamarátky už od malička. Najradšej sa hrávajú s bábikami. Obliekajú ich, češú, stavajú im domčeky. A viete, prečo je Agátka jej najlepšia kamarátka? Okrem toho, že sa poznajú od malička, vždy Valentínke pomôže. Je dobrá a milá ku všetkým a to sa Valentínke na nej páči najviac. Hneď po príchode do škôlky ju Valentínka silno objala. Agátka, konečne si tu, zvolala veselo. Valentínka, tak si mi chýbala, odpovedala jej Agátka. Ideme sa spolu hrať? Spýtala sa, ako by nepoznala odpoveď. Samozrejme, mám nové šaty pre bábiky a musím ti ich ukázať. A už sa spolu hrali. Chlapci im dokonca postavili hrad z kocie, ktorý strážil veľký zelený drak. Valentínka bola naozaj šťastná, že má pri sebe toľko kamarátov. Deti v škôlke s pani učiteľkou rozprávali o tom, aké majú sny. Jurko sníval o tom, že bude pilot. Budem lietať po celom svete na obrovskom lietadle. Hovoril tak nadšene, že všetci ostali v úžase. Aj tak sa ti to nesplní. Na čo je vôbec dobre snívať? Ozvalo sa zozadu. Hlas patril Ninke. Pani učiteľka jej hneď odpovedala. Ninka, toto od teba nebolo pekné. Je dôležité mať sny. A ešte dôležitejšie je si ich plniť. Čo ty vieš? Z Jurka možno bude svetoznámy pilot. Nikoho nepodceňuj. Ninka ostala ticho a celá červená sklonila hlavu. Pani učiteľka mala pravdu. A ja mám sen, pomyslela si Valentínka. Chcela by som cestovať po celom svete. Lenže som ešte veľmi maličká. Ale ako povedala pani učiteľka, musíme snívať a sny si plniť. Verím, že raz bude zo mňa cestovateľka.